Akože ja nemôžem byť šéf. Nemôžeš, lebo si nebezpečná. Vždy, keď niečo pašuješ cez rampu, tak skáčeš do colníkov a si jednu nohou v kriminále a my dvaja s tebou. Hej, ale ja aspoň preveziem tovar, bez ktorého by mi skapali. Aký tovar? Veď aj tie ústrice sme zohrali bez teba. Ktoré? Tie, od ktorých Zorka skoro skapala? Ale daj pokoj, prosím ťa pekne, Zorka veď tu odplavila už niekde do čerta. Čo tu rozprávaš, Jirguš, jak do čerta? Náhodou to bola dobrá žena. Že dobrá žena, inak jej nepovieš, len stará korytačka. Áno, áno, ale to je len taká veľmi milá rodinná prezývka. Ja náhodou si Zorku mimoriadne vážim za to, že nás všetkých zasvetila do biznisu. Do akého biznisu? Ktorý by nefungoval bez mojej chaty? Ale moment, ani biznis, ani chata by nefungovali, keby som to nezasobil. Vy hovoríte o tom biznise, do ktorého jedine my, naša rodina, zháňame predajcov? Akých predajcov, prosím ťa, veď nejakých nemáme. No tak zože nejakých titimúdy. Ja zoženiem, keď budem. Keď budem šéfom. Nebudeš ty šéfom. Ani ty nebudeš. Ale nebudete jediný, kto má právo byť šéf, som ja. Nebudeš ty šéfom. Urobme voľný. Ale a umyslíme. Môžete byť na to, čo sa hraniť. Huby nebolia. Moja matka je stratená, Boh vie kde. A ty sa už hádaš, že kto bude šéfom. Mirka, pokoj. My sa nehádame. My len tak teoreticky disputujeme o eventuálnej možnosti nástupníctva. No. Že sa nehambíš. Miesto toho, aby si išiel moju matku hľadať k rieke, tak sa tváriš, ako keby už bola v hrobe. Ale Mirka, dobre, tak povedal som to. Áno, ale ja som to tak nemyslel, veď ma poznáš. Mirka! Ne. Ide. No idem preč. Že tu ale mladia urážajú. A Zorka? Zorka, prosím ťa, pri rieke je zima. Ja nebudem riskovať, aby mi prechladol močák. Veď aj ja idem domov. Veď ju hľadá celá dedina. Pobili sa o to, kto nahradí Zorku, ako keby už bola mŕtva. Bože môj, ja som to myslel len tak hypoteticky, to Jirguš tým začal. Prestan sa vyhovárať. Áno. Tak mi povedz, z čoho budeme teraz žiť. Tvoja matka nás to nechala samých. Takže ja musím pozerať trošku dopredu. Som predsa živiteľ tejto rodiny, aj keď ty ma tak roky neberieš. Jasné. Mirka, Peťka, dobre vieš, ako to je. Povedz, že mám pravdu. Je úplne jedno, kto má teraz pravdu. Nevidíš, že ty mamu stresuješ? Namiesto riešenia týchto hlúpostí by si jej mal byť oporou. A čo asi robím celé dni? Vytáčaš ju, urážaš, myslíš len na seba. Ja? Petra, toto nie je pravda. Ty to dobre vieš. O tomto sa musíme porozprávať. Kam ideš? Idem hľadať Zorku.